Čaute, tu je Lazy Miner a vítam vás pri ďalšom let's playi, tentokrát nového na hru Dead Space. Môžeme začať, už som začal, načítal som, aby ste nemuseli pozerať ten chapter, ako sa to tam vyvíja, alebo niečo také. My ideme hneď hrať. Dáme príbeh. Čakáme, dokedy sa nám načíta. Možno. Trošku začali hovoriť viac, no nevadí. Počkám, nech sa odhovoria, pretože mi to rozhľadzuje. Sa odhovoria, ale ako mi to rozhodne. No, sa odhovorte. Tak je to parádna hra, je to od Electronic Arts. Vyšlo to aj na počítač, už sú dokonca 3 diely, Dead Space 1, Dead Space 2, Dead Space 3. A je to na mobile trošku dávnejšie, tak som sa rozhodol urobiť na to nejaký let's play. Takže možno. Je to o tom, ako je jedna vesmírna loď opustená, no nie až taká opustená, a dostal sa na nejaký vírus, všetkých to pozabíjalo okrem tohto jedného a pár ľudí. Tak musím zničiť tieto hovadzinky. Tu ešte jedna. A zbradička, myslím. Máme niečo obnoviť. Plasma cutter. Á, to je tá vesmírna zbraň, čo strieľa také lasery. Takže sem. Vidím. Sú to niekedy strašidelné momenty, takže možno mi mobil vypadne z ruky, ale však to prežijete. Keď sa nestane. Toto je veľmi strašidelná hra, keď uhrávate večer a hlavne keď je na počítači a keď ste sami doma. Nedoporučujem, pretože potom ako ja nemôžem zaspať a celý čas hľadám po izbe zombíkov a iné veci. Náboje. Sa strieľa. Tento. Nabíjať sa, to dáva dobre. Zničiť. No, zničím. Čo je, čo robím niečo rovnako? Niečo nám hovorí. Čo? Á, viem čo. Otočiť to. Preto jedno zničené, druhé tiež, tady trecie. Čakaj, to máme nejaký nevybuffol. Nie. No, obnoviť nejaký neetický modul. Tak som správne pochopil. No, tu je tak auto. Dneska to bude taký obnovovací, možno dneska ani zomboša neuvidíme. Teda v Dead Space sa to volá Necromorph. No. Neviem, čo je to skratka, ale viem, že je to Necromorph, som si už pozeral. Bože, tá chodba je ako si dlhá. Mám tady auto ísť? Áno, mám. Také dlhé tu. Som čo urobil? Aj plné. Pardon, to je na ovládanie zbraní, myslím.
Máme nájsť prístup na nejakú izbu. Číslo 3. Takto. To im moc nepomôže. Zastriť, zničiť. Bože môj, čo som nejaký technik. Tak si oni idú zničiť, to nechce ničiť, nech mi už dajú zomboše nejaké. Ešte posledný. Niečo to bude. Bože môj, tam to je. Bože môj, kde to je? Tam to behlo. Bože. Má vyletí, že? Teď to teď nechám tak. Tak, to bol jeden z tých nekromorfov. Ešte slabší. Preto by sme mali mať zvládnuť za dole. Ešte nejaké veľké. Bože môj, čo sa deje? Bože môj. Utekaj. Pomoc. Nemal zombík. Mám utekať, nemám strieľať asi. Mám asi utekať. Utekaj. Bože môj, ďalší pred mnou. Bože môj. Prečo som tu začal hrať? Bože môj. So mnou. Bože môj, zadok. Pomoc. Ježišmaria, utekaj. Dávaj. Chytro. Bože, ďalší. Máme strieľať. Chytro, utekaj. Prosím, nesetni, nebo Mara. Rozpákajú. Utekaj. Sakra. Help me. Na to berem. Bože, Ježišmaria, Bože, nemám. Tuto. Bože, Ježišmaria. Nemávajú. Dúfam, že takéto misie nebudú často. Neviem, kde som. Dúfam, že sa nevrátam naspäť. Čiže tak má... to je si toto. Nevyťahajme s ním. To zabrať ho, asi musí zabrať ho. Ježišmaria. Utekol som, zabral to. Utekli sme. To bolo kus. Zrejme sme to prešli. Prvý diel z 12. Asi. Prešli sme to. Áno, toto je časť druhá. Nejaký status modul. Obnoviť. 20 som. Vo výtahu. Nic sa nestane. Nejaké prúžice. Bože môj, toto je. Ježišmaria. Sa ma krvie. Sa otrase sa. Dobre. Ďakujem, že ste si pozreli tento prvý diel. Uvidíme sa pri druhom dieli Dead Space. Čaute.